Čaute, ja som Daniel z kanálu Game Studio TV, vítam vás u ďalšieho videa a som tu spoločne s jedným kamošom, s Paťom sme roznočovali pár trupov a jeden mega epičný, tu vám ukážem, to je tento, epičný, fakt. Sme niekoľkokrát natáčali a každý sa nám to vôbec nevydarilo. Aj Inferno Dragonov, ale to sa nevydarilo, takže to nedáme do videa. Tento battle sme si na chvíľu mysleli, že my to fakt prehráme. Hej. Spomal to trošku, ne? Dobre. Na dvojku to dám. Dobre, toto bolo prehráte úplne a potom k konci. Zrazu vyhráme. Hej, úplne sme prehrávali. Ja som si myslel, dobre, už sme to prehrali. Ale našťastie sa nám to vydarilo. Hej. Nebyť Paťovho balóna, tak by sme to prehrali. Hej. A Eličákov ešte. Hej. V podstate ten balón som niečo vezme. Či nie? Áno, aj Eličáci tam boli. Hej. Ale tvoji. No. Vlastne iba vďaka tebe sme to v podstate vyhrali. Aj keď ja som tam mal svojho Vizarna, ale toho Fireballi. A ten čas by sme vôbec by sme úplne ignorovali, takže nám skoro 10 sekúnd do konca. Len tak 1-0 sme to vyhrali. Len tak. To bol fakt vynikajúci battle. Potom sme skúšali ešte hrať hento, ale To sa nedarilo. Úplne sme prehrávali všetko. Tak začneme asi roznežovanie princesiek. Tak. A ja to dám na 14-násobnú rýchlosť, to je na dlho. Ten battle trval 6 minút, to by mi hrozne veľa z videa bralo. Iba v tej dobrej chvíli to spomalím. To sme. Pravda, že sa musia zničiť veže. No teraz sa zase zachodujú princesky. Hej, už to. A sa nám nepodarilo, že nám nebolo do Daniel. Hej. Rýchlo, že tam pokladal tie princesky a ja som nestihal dávať to usilení. To je dvojna. Alebo takto, ja dám jednu. Úplne dobrú farmičku som tam mal. Ja som princeskami polovicu z nej zničil vlastne. Ano. Teraz už to prichádza to klonovanie. Už 4 princesky máme. Ano. A teraz 5 ich je, 6, 12. Pekne nám to vtedy vychádzalo. 12 ich je. Ja si to spočítam na tomto videu. 12. Teraz zase precykli. 12. 13, 14, 28. Tak ty bola sa, že 30. Hej, okolo 29, 30. Je okolo 30. 30, 60, asi tak približne okolo 60 to je. Som ti povedala, že 30. A ja som si myslel, že iba 30, ale ich okolo 60. Aj najdvičky nemôžeme asi počítať, lebo to bude ťažké. Tí netopieri ich hrozne. Skôr deti sú tam. Hej. Takže najdvičky nebudeme počítať. Inferno Dragoni to vyhrali, takže boli asi iba traja, pravda. Aj to Paťo trochu pokazil a dal to na nesprávnu stranu Inferno Dragonov. Dali ich omylom na stranu, kde boli Colix Reduktory. Ježiš, ako... Skončil to? Nie, iba viete, trochu som kopíroval Flipka asi. Keď som povedal Colix Reduktory. To je jedno. Používa každý. Veľa ľudí, ale na videá to nedávajú asi. Smile to používa. Vlastne áno. Len tam takú veľkú farmu, malú farmu som tam mal topstonov a ako veľa tých skeletonov z toho vybehlo. Keď sa zničí, tak ich 4 vybehnú. A zasa. Toto zapne.
A už idú na jedvičky, už idú. Je ich tam akože dosť. Hej. Konkrétnejšie 4. Čo? To No, je 4? 8 ich tam bolo. Tak 8 ho zničila. Jedna zničila. No a ja takto srandy dám tých Inferno. Pokašľané. Úplne pokašľaná hra, to iba za srandy tam dám. A no, takto. Zo začiatku, že pohoda, to nám dobre vyjde video a nakoniec video battle úplne ho pokašleme. Menší strich budem musieť dať asi, či? Nie, nemusím, to sa mi iba zdalo, že niekto sem ide. Kokos, vôbec sa mi s tou farmou nedarilo, lebo Mirror a Colix Reactor úplne zle mi išli, takže ja som ich tam mal málo. Aha, Paťová farmička, ja som to tam frizoval, aby u niečo takéto elixír. Úplne trečka. A už idú Inferno Dragoni. Ja. A Inferno Dragoni dali, to vyhdali. Ale že to Hej, no čo už. Tak asi, Paťo, ideš battle dať 2v2, máme ešte času dosť. Áno, a ďalšie video bude z tohto challengeu. Budeš natáčať v Chorvátsku, nie? Hej, budem to natáčať v Chorvátsku, pravda, že? Lebo zajtra už ideme preč do Chorvátska. Možno to stihneme ešte natočiť doma, ja neviem. Ježiši, kto vytrubuje? Ježiši, môj brat. Toto asi strihnem. Takže vidíme sa zase po menšom strihu. Tak Paťo asi nebude hrať 2v2. Nevadí. A áno, zabudol som ukázať, mám Legendary chest v shope. Ja ju tak strašne chcem kúpiť, ale ja nemám tých 500 gemov a ja nie som ochotný vyhodiť peniaze do hry. Ja som si ho kúpil. Viem, Paťo si kúpil aj Lukáš, aj jeden môj kamoš. A padla mu princeska takisto ako mne. A toto je ten deck jeho, až na to, že tuto má byť shipy, ale ja som si tam dal Fireball, lebo to bude lepšie, na čo tam mať 2 spedy. Tak, ja neviem, aký, zahráme si takto quick match 2v2. No, takže typek so mnou má Skeleton Gianta. Prosím, dajte ten klavír tichšie. Pekne lagy. Pekne, krásne, zalagované. Dobre, takže prehrávame. Nedávaj ho tam. Dobre, teraz si ho to mám dať. Poison to kto použil. Ja aj vlastne som ho mal vtedy v tom deku, ale to iba na graveyard. Som rozmýšľal, nechcel som to úplne si pokaziť tam. A ježiš, oni tam tú princesku nechali obsekať. Ježiši, oni nás ešte uraketkujú. Nuby, nechali nám 2 hápka na veži. Ej, hato, to... Dobre, on má tu peniaze. Tak, vypočujem ešte taký výbor, ja všetko vyhráte.
Čo nám omylom podarilo. Ježiš, na to tam dalo tú farbu. To mal dať nakoniec. To tu nevie hrať s týmto dekom. Ako nevypadá, že je nejaký extra... Oh, shit. Oh, shit. Ježiš. Ten, kto používa teraz, ten až taký častý zasa není. Ani by som nepovedal. Zase nás uraketkujú. Kokos mi... Aha, Prehrali ste to, čo? my sme to mali vyhrať, ale oni mali raketku. Na poslednú sekundu to stihli, Taký výborný. Nie, my by sme to vyhrali, oni to stihli na poslednú sekundu nám dať dole väžu. Ale tento challenge musím natočiť, to už... Natočí to asi. Aj ten iba normálny 2v2 challenge som natočil, pravda, že? Len sa mi video nevydarilo, nie obyčajne, nie draft. Ale video nebolo dobré, tak som to nevydal, ale konkrétne som natáčal zatiaľ všetky 2v2. Ako bolo o ničom, nedal som tam ani jeden win, tak som to nechcel, ešte jeden. Ale to už by bolo asi pre toto videjko všetko a čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa. Čusa, čaute, musak.